Gratulujem Olomoucku do výhry dneska. Ten začiatok bol pre nás dobrý, ale o druhej štvrtine si oni išli jasne za svojím cieľom. Ja som rád za to, ako sme začali. Malo to energiu, myslím, že sme veľmi dobre bránili, posúvali sme si míč, dobre strely sme netrafili, ale napriek tomu prvá štvrtina bola výborná. Potom Olomoucko začalo ukazovať veľkosť tých svojich jednotlivcov. Hej, Wright, Carter a Vance ukázali, že sú na našu ligu nadpriemernými hráčmi. A v podstate oni teraz si zobrali ten osud toho zápasu do rúk a boli schopní chladnokrvne zakončovať izolácie, ktoré na nich hrali. Nám potom, ako odišiel Badžema, sme verili v to, že to družstvo by sa mohlo zomknúť, hráči dostanú väčší priestor, ale úplne tomu tak nebolo. Som rád za minúty mladých, myslím, že ukazujú progres a ukazujú to, že budú naša budúcnosť. Každopádne my teraz musíme zapracovať na doplnení kádru a určite dennodenne intenzívne hľadáme možnosti, aby to malo dlhodobý zmysel. Som rád za to, že diváci prišli do hľadiska a aj keď ten výkon proste nezodpovedal možno tomu štandardu, ktorý sme predvádzali doteraz. Chcem im poďakovať za to, že nás prišli podporiť a v stredu máme ďalší zápas, síce teraz v Českom pohári, znovu privítame Děčín a ideme bojovať. Šli jsme do zápasu bez koula, že jsme věděli, že nám bude chybět jeho 18 bodů, 6 doskoků, což nám trenéři říkali, že musíme nahradit. První čtvrtinu jsme začali, abych řekl dobře, a potom v poločase, když jsme brali o 10, šli jsme do toho, že musíme zlepšit náš útok, ale Olomoucku začaly padat trojky, měli na konci zápasu 50% a my jsme se nedokázali z toho vrátit. To GBA for competing tonight. Their guys play hard, obviously. You know, Benjamin leaving, or Bajima, however you pronounce his name. His name was a big blow for them, but they came out, still competed, still played hard, and at the end of the day, you know, what's on paper is what's on paper. Guys still have to go out and play in the game, and that's what we were preaching to our guys. Just because the guy's not there doesn't mean that anything's going to be given to you. So we went out, you know, I felt, and we played with intensity from the beginning to the end, and we did a pretty good job executing on both ends of the floor. And you know, we also, you know, wanted to take our pain of that Slavia game out on our next opponents, and you know, we were able to do that today. Takže musím říct, že dneska jsme hrozně šťastní za výhru, kterou jsme potřebovali, protože poslední zápas na Slavii nám úplně nevyšel tak podle našich představ a potřebovali jsme to odčinit, co jsme dneska dokázali. Sice jsme měli trošku pomalejší rozjezd, první poločas, sice jsme vyhráli o 10 bodů, ale myslím si, že ještě z herního hlediska tam bylo hodně chyb, hodně takových laciných chyb, které jsme v druhém poločase, hlavně ve třetí čtvrtině, odstranili a vytvořili jsme si dostatečný polštář do koncovky a odvážíme si cennou výhru a jdeme s hlavou vzhůru do dalších zápasů.